searching hard like never before. I sent an angel to your doorstep, and the devil laughed at me. Give me you to think in power. Takže ahojte, vítajte, moje meno je Lukáš, som hlavný, dajme tomu, trail builder projektu Mindtrails. Nachádzame sa momentálne v Rožňave, na Gemeri. Naše traily sú vlastne z väčšej časti na pôvodných banských chodníkoch, keďže Rožňava je staré banské mesto. Tá sieť trailov je momentálne okolo, dajme tomu, 20-22 km, každý rok niečo pribúda. Máme nové traily, nové projekty, kopeme čo sa dá na brigádkach, takže furt niečo budujeme. Keďže sme už teda tých 15 rokov začali jazdiť ten freeride a zjazda, tak sme sa tomu začali venovať. Najprv sme samozrejme okupovali trošku inú lokalitu, kde sa, ako teraz, kde sa traily nachádzajú, na kopci Rákoš. Ale potom, keď už prichádzali vlastne do mody enduro bicykle, tak sme si povedali, že skúsime nájsť nejaký iný profil. A tam vznikla myšlienka presunúť sa na kopec Rákoš, ktorý je popredkávaný starými banskými štôlňami. A ja som vlastne začal pozerať mapy, lesné cesty a tak, hore dole. A pomaličky sa začali objavovať staré všelijaké lesnícke, banícke chodníčky, ktoré som samozrejme chodil skúmať. No a tým, že som ich objavoval, sa otvárali vlastne aj tie možnosti a ten profil tých chodníkov bol úplne atraktívny, teda aj na horskú cyklistiku, tak sme si povedali, že to teda skúsme. Pustili sme sa do toho, začali sme ich čistiť, šejpovať, starať sa o ne každoročne, plus potom začali vznikať ešte nejaké nové projekty, ktoré sme už my vlastne kopali. Tie sú viac menej zamerané už čisto teda do zjazdu, hej. Takže tak, no a vytvorili sme tam takú spleť, dajme tomu, teraz máme už nejakých cca 25 km trailov, ktoré sú jazditeľné, rôznych náročností a tak, no. No a projekty do budúcna máme určite, ešte niečo by sme chceli, samozrejme teraz je v móde, každé trail centrum sa snaží, respektíve chce mať tzv. Flow trail, ktorý obsiahne trošku širšie spektrum bikerov.
Hej. Rozmýšľame tiež nad touto možnosťou, ale my si asi chceme zachovať svoj charakter a chceme nechať tú náročnosť, aj tú surovosť vlastne tých trailov takú, aká momentálne je, po prípade ešte kopať akože ďalej v takom istom poňatí a charaktere, ako to tam máme doteraz. Takže každopádne by sme ešte radi vykopali nejaký vyšlapový trail priamo až z mesta, že by to bolo vlastne poprepájané tak, aby ty si vlastne nemusel použiť žiadnu zvážnicu, a to by bol akože úplne super cieľ. Ahoj, som Čaba Mezeji, pochádzam odtiaľto z Rožňavy a toto sú naše lokálne traily. Trailov tu máme zo pár, máme rozdelené na viac kategórií, sú viac menej také šlapavé, technicky náročné, kamenisté. Snažíme sa už mať aj nejaké zo 3 zjazdové chodníky máme, ktoré sú už čierne, double blacky. A ostatné sú modré, každý si príde na svoje, ale je to technicky náročné, hlavne na kondícii. Pre mňa najkrajší určite je Hrebeňák. Ten je ten technicky najnáročnejší. Ja ako bývalý zjazdár tam si úplne prídem na svoje. Takže čaute cyklisti, keď máte fakt chuť si zajazdiť originál, surové traily zarezané do krásneho kopca a máte radi technickú jazdu, ste fyzicky zdatní a fakt milujete horskú cyklistiku, tak vás u nás na Mind Trails vítame. Čaute.
Nadar Mind Trails.